Takže čaute ľudia, ja vás vítam u môjho nového videa a v tomto videu budeme troliť môjho kamaráda, totiž tohoto typka. Tak, napríklad. Napísal mi, že čau. OK. Kde to má itemy? Ukáž? Náhodou. Bída. Skradnúť by som nič nekradol, ale Ruze, tá bola moja. Už je skoro na teraz. Stejné kľudu. Chudák. Už mal ísť, tak som ho zabil. S-R-I. A. Ahoj. Yes, áno. Vidí von. Ne. Tak nič. Prepáč. Neovláda robot. Prepáč. Neovláda robot. On je proste taký, že... Tak, robot. Kam ideš? Oma. Mňa to baví ho troliť. Ľudia, takže toto bol taký menší troll, strašne mega rýchly troll. Som ho proste párkrát zabil. Len tak proste. Pokiaľ sa vám toto video páčilo a chcete, aby som mega vytvoril nejakého týpka, tak dajte like a odber. Čus.